Našla som ho! To je super, Annie. Áno, môj kolotoč. Ale pozrite sa, chýba raketa. Kto vie, kde môže byť? No, možno, že niekam odletela. Dostala som nápad. Za mnou! Keď hrala raketová pieseň, raketa obiehala okolo. Natiahni detský kolotoč, Leo. Možno ju jeho pieseň priláka späť k nám. Sme na ceste, misia začína, keď povieme štartuj. Kolotoč hrá príliš potichu. Pomôžem ti. Leo, natiahni ho znova. Sme na ceste, misia začína, keď povieme štartuj. Raketa! Hej, spievala si dobre, Annie. Spievam veľmi rada. Poďme. Pomôžeme Annie privolať raketu. Keď povieme štartuj, tak vy povedzte raketa. Výborne. Poďme na to. Sme na ceste, misia začína, keď povieme štartuj. Raketa! Poletíme veľmi vysoko, tak sa každý raduj. Raduj! Nezdá sa, že by nás raketa počula. Skúsme to znovu. A ešte hlasnejšie. Viete spievať hlasnejšie? Ešte viac? Dobre, fajn. Keď povieme štartuj, tak vy povedzte raketa. Sme na ceste, misia začína, keď povieme štartuj. Raketa! Poletíme veľmi vysoko, tak sa každý raduj. Raduj! Počujem ju. Vidíte raketu? Kde je? Raketa! Vrátila sa. To je ona! Tu ju mám! Páni, ja tomu nemôžem uveriť. Jej. Ahoj, raketa. To som ja, Leo. Fíha, raketa, ty si ale vyrástla. Vraví, že aj my sme vyrástli. Raketa je späť. Ďakujem, že ste mi pomohli privolať raketu. Vyšlo to. Decka, práve mi napadlo, že máme problém. Raketa je veľká, nemôže bývať v Leovej izbe.